for a minute or two to absorb exactly what has happened. Two of the most recognizable buildings in the city of New York have been attacked, and both of them appear to have collapsed, at least in part. The second of the two collapses taking place just a moment or so ago, perhaps 2 or 3 minutes ago. There are also apparently coordinated attacks that have taken place in Washington on the Pentagon. The State Department has been evacuated. Just a few moments ago, as we said, and perhaps 20 minutes after the first tower collapsed, we turned around and saw what looked like sparks falling, and then the top part of tower number 1 collapsing. These are shots from the ground of that scene. There have been frantic efforts to get people out of the tower. Now this is tape, and you can see now whether that was an explosion or exactly what happened that caused that second tower to collapse. We cannot tell you. CNN's Kelly Wallace is on the phone with us. Kelly, where are you? What can you tell us? Aaron, I'm just about 4 blocks north of the location of where the World Trade Center was standing. I was actually en route to the command center, people really staring in disbelief. And then as you saw, of course, the pictures watching that tower come down, people just couldn't believe their eyes. Police then pushing people immediately, people turning around and starting running ways blocks away from the site. There is black smoke and is covering the air. You see people covering their mouths with some handkerchiefs and their coats, and basically, it's an unbelievable scene. Most of the people have gone. The police are really pushing people away. There were a lot of people as I was making my way down here, Aaron, people just staring, getting on the cell phone, crying, recounting stories where they sort of, basically had seen what happened earlier today, trying to get in touch with loved ones, very concerned. And then, of course, some people watching the other tower come down earlier, and then a group of people then watching this other tower come down, a woman passing me covered in soot. Basically, the sky is just black. You can't even see down to lower Manhattan from the vantage point right now. The police have cleared off all these streets, pushing people away, police telling us that you have to get out of here, pushing people away in garages. It's an unbelievable scene, Aaron. You can see in this shot, our viewers can, a helicopter shot coming across the harbor, the Statue of Liberty prominent in the foreground, and smoke and devastation and tragedy in the background. A tragedy that continues to unfold, and one that still has many, many unanswered questions. We have a report now that a car bomb has exploded at the State Department. We are working to confirm that as well. Howard Safir is a former New York City Police Commissioner, the top police job here in the city, and he joins us for a few moments. Mr. Safir, what do you see? Look at that. What do you see? I see something that's unimaginable. I see what is a police commissioner's worst nightmare. This is a situation that obviously was well planned, well coordinated, and the loss of life that's taking place down there is just incredible, and is going to strain the emergency services of this city to the hilt. Are you hearing any specific information? Are you hearing anything about the number of injuries, the number of fatalities, the number of people in that building, those buildings? Are you getting any of that information from I know there are 50,000 people who work in the World Trade Center. I know that every ambulance and every fire company in the city and has been called in and dispatched there. It's unimaginable, but the loss of life is going to be huge. You're as familiar with the city's plan or plans for these kinds of incidents as anyone in the city. In all honesty, does the plan cover the scope of what appears to have happened here? No, we have an Office of Emergency Management. The plans for responding to a disaster are probably as good as any in the world, but nobody ever would contemplate that we would lose the 2 World Trade Centers and in this manner. Tell me what's happening there, would you guess, in the sense that what are police doing? What's the first thing that has to happen? Triage? The first thing is triage. The first thing is to
identify who can be treated, who cannot be treated, to get those ambulances to hospitals. Every hospital's emergency room is open and I'm sure working right now. And this is just a situation, it's like a war zone. And you have to logistically treat it like a war zone. You have to have your front lines, you have to have your support, and you have to have people who are constantly in there doing something. You know, I was also fire commissioner before I was police commissioner, and, you know, it's no longer an issue, unfortunately, but a high-rise fire like that is almost impossible to fight. Pripravené sú mimoriadne správy televízie Markíza. Dve dopravné lietadlá dnes krátko po sebe narazili do dvoch výškových budov Svetového obchodného centra v New Yorku. Obe veže obchodného centra začali po útoku horieť a zrútili sa. Teroristické útoky viedli k masovej evakuácii obyvateľstva v New Yorku a Washingtone. Situácia je mimoriadne kritická. Podľa očitej svedkyne ľudia vyskakujú z horiacich objektov. Tisíce ľudí utrpelo zranenia, počet mŕtvych však zatiaľ nie je možné odhadnúť. Obe lietadlá, ktoré dnes narazili do budov, boli unesené. Jedno z nich patrilo americkým aerolíniám a letelo z Bostonu. Druhé mohlo podľa nepotvrdených správ letieť z Newarku v New Jersey. Útočníci sa zmocnili oboch lietadiel na bostonskom medzinárodnom letisku. V blízkosti Pentagonu vybuchlo ďalšie lietadlo. Z budovy vychádzali husté kúdoly dymu. Budovu Pentagonu evakuovali. Záchranári už evakuujú aj západné krídlo Bieleho domu, ministerstvo vnútra, ministerstvo financií, zahraničných vecí i budovu Kapitolu sídla amerického kongresu. K teroristickému útoku na budovy Svetového obchodného centra sa prihlásila palestínska skupina Demokratický front pre oslobodenie Palestíny. Vysoký predstaviteľ radikálnej palestínskej skupiny však akúkoľvek spojitosť organizácie s teroristickým útokom poprel. O situácii vás budeme priebežne informovať. Zostaňte pri obrazovkách Markízy. Or was the noise the collapse itself? Well, from our distance, I was not able to distinguish between an explosion and the collapse. We were several hundred yards away, but we clearly saw the building come down. I heard your report of a fourth explosion. I can't confirm that, but we heard some boom and then the building fold in on itself. We are told, Brian, hang on, we're told that the Secretary of Defense is being Pentagon. The Pentagon, a portion of the Pentagon has collapsed after, and I'm not precisely sure on this, and I want to tell you when I'm not precisely sure, but apparently a plane or helicopter hit part of the Pentagon itself. As you take a look at the pictures there, I must say every time we hear a plane coming up overhead, it gets a little nervous where we are. Whatever is happening and whoever is responsible, we have no way of knowing if it's played out yet or if it's just going on. So every time we hear a plane go by, we wonder what the situation is and where it is headed. That's how we're told by a person here. They believe that is a fighter jet. Federal office buildings around the country, is that correct? All over the country have been closed, or just in Washington? Well, we were not allowed into the federal courthouse here where CNN maintains a work. Lebo my tam nevidíme na tom titulku, nevidíme originál CNN by sme potrebovali, lebo nevidíme na tom titulku, že odkiaľ to je. Toto je Washington a ja neviem, či to je most cez Anacostiu, alebo jeden preč, aby sme my videli proste. Dobre, čiže pôjdeme... The trade centers here in New York, the two World Trade Center towers have collapsed after being hit by a plane. Maria Hinojosa joins us on the phone. She is in New York, down near the building. Maria, what can you tell us? Well, I'm actually at St. Vincent's Hospital right now, where at about 40 to 45 minutes after the first explosion, they started seeing patients here. What I'm hearing, and I have not been in the ER yet, is that they have at least 100 patients or more
that several of those people were dealing with issues of smoke inhalation, many of them throwing up, that there were several people who went directly to the operating room who are in very critical condition. Outside the hospital, people are coming in trying to help, to donate blood. Essentially, everybody here at this hospital is in a state of shock. I mean, I walked into the testing area, and the women here who usually just draw blood are also extraordinarily moved and shocked. They're moving in and out of the emergency room to try to help as many people as possible. Now, outside a block, about a block away from here, where you really had a bird's eye view of the two Twin Towers, which are the landmarks of New York City, the people stopped, the entire traffic has stopped. People have poured out of buildings and were watching, in fact, as one of the towers collapsed. And then you're really seeing a lot of people trying to move north, away from any place downtown near the World Trade Center area. People are just walking. The subways are stopped entirely all around the area of the World Trade Center. You can't get below 14th Street. And there just feels to be like a massive exodus of people walking north to get away from the area as far away as they possibly can. Maria, I know Kitty Pilgrim is with you as well. Right, I'm right Kitty, here. tell us what you've been able to report on. I'm actually reporting from Kennedy Airport at the United Terminal, and I was here this morning flying out. When they made an announcement about 20 of 10 that all flights were grounded, people thought it was just the normal course of airport business these days, and so there was not much of a reaction, and then the news started to trickle through. It was not an official announcement made over the intercom. Kitty, let me interrupt for just a second. The Associated Press is reporting that federal officials fear that a second hijacked plane or another hijacked plane is headed towards the Pentagon, and I'm looking for the time on this. We will continue to check that out. Kitty, I apologize for interrupting. Why don't you continue? Did we lose her? Everyone didn't react, but then the news came through. I have never seen Kennedy in this condition. I've been here many times. People are in absolute shock. No one's talking. They were just staring at each other with their arms dropped to their sides. A pin could drop in the United Terminal. There were a couple of hundred people there, and no one was saying anything. After about 20 minutes, people rushed to the phones. You cannot phone out. There's no real access back to the city. People are trying to get back. They've unloaded the baggage from the planes. They've asked that everyone pick up their bag terminal and take it home. And they're asking everyone to please leave. People are just finding it difficult to leave. They are not officially evacuating Kennedy Airport at this point, at least at the United Terminal. The attendants have been asked to stay. And again, there's still several hundred people standing around not knowing what to do. No one's even speaking. And again, for people, Kitty, thank you, not familiar with New York, Kennedy is the major airport handling international flights into the city. It is also an enormous complex of 7 or 8 or 9 terminals. That's exactly right. And in fact, the baggage has been unloaded into a separate terminal from where I am, and they're asking people to walk over, pick up their bags, and take them out. It's virtually impossible to get from place to place at Kennedy, and of course, bridges and tunnels into Manhattan are inaccessible at this point. No one has anywhere to go. Kitty, thank you. And we'll get back to you. Chris Plant at the Pentagon has more. He joins us on the phone. Chris, what can you tell us? Hi, this is Chris Plant at the Pentagon. Can you hear me? Yes. Chris, we hear you. Go ahead. All right. The area to the west of the Pentagon has been evacuated further back by law enforcement and military officials as they anticipate a second aircraft arriving at the Pentagon. It's been deemed to be threatening enough where I saw at least one F-16 fighter jet in the air over the Pentagon headed to the west where the plane was reportedly coming in from. Again, they're saying here that a second aircraft is expected to arrive at the Pentagon sometime soon. They take it seriously enough that they have scrambled at least one fighter jet that I saw, probably either from the D.C. Air National Guard or the Maryland Air National Guard, both of which fly F-16s. The west front of the building of the Pentagon along Route 27 has now partially collapsed. About a 60-foot section of the building laterally has collapsed the entire 5 stories. The building is obviously, the fire is traveling inward in the building toward the courtyard, and this wedge, as they call it, of the Pentagon, the westernmost wedge, Chris, which was just refurbished and was in fact reinforced for terrorist attack and for just this sort of thing. I know that there were a significant number of injuries. I'm unaware of
of any numbers on fatalities at this point. People here who came from the building are suggesting that surely there were fatalities, but no one could confirm any. I have spoken to a number of people that I know who pulled people out of rubble. There were severe injuries. There are a number of helicopters here evacuating injured people, and I am told by one senior military source that the plane in the side of the building has been tentatively identified as a Boeing 767, a full-sized airliner, Boeing 767. But that at this point they're waiting for the arrival of a possible second plane, which has been deemed to be a threat, and as I said, fighter jets have been scrambled to address that matter. Chris, stay with us. That's extraordinary bit of information coming out of Washington now. Let me add to something that we said earlier. We have a report now that a large plane crashed this morning. Prinášame ďalšie informácie z mimoriadnej situácie zo série teroristických útokov namiereným proti viacerým terčom v Spojených štátoch. Pripomeňme, že dnes ráno amerického času krátko po 9:00 dve lietadlá narazili do budovy Svetového obchodného centra v New Yorku. Ďalším terčom útokov sa stal Pentagon. Lietadlá, ktoré narazili do budovy Svetového obchodného centra, boli unesené v Bostone. Ďalším terčom útoku sa podľa posledných informácií svetových agentúr stalo aj sídlo ministerstva zahraničných vecí vo Washingtone, kde vypukol požiar ako dôsledok ďalšieho útoku. Sledujeme živé vysielanie televíznej stanice, sledujeme zábery na horiaci Manhattan po zrútení oboch veží Svetového obchodného centra. Pripomeňme, že k teroristickému útoku na tieto budovy sa prihlásila palestínska skupina Demokratický front pre oslobodenie Palestíny. Zatiaľ nie je jasné, aké sú motívy útoku páchateľov. Experti sa vyjadrovali už od začiatku pochybnosti o tom, že by bolo možné naraziť za výbornej viditeľnosti do týchto budov. Preto je celkom zrejmé, že sa jedná o teroristické útoky. Sledujeme práve zábery zrútenia sa jednej z veží Svetového obchodného centra. Takisto dym, ktorý zahaluje ulice na Manhattane. Všetky federálne úrady vo Washingtone boli evakuované podľa týchto informácií. Podľa amerických televíznych staníc sa útočníci zmocnili dvoch lietadiel na bostonskom medzinárodnom letisku. Americké televízne stanice informujú, že všetky medzinárodné lety zo Spojených štátov boli odklonené do Kanady. A podľa ďalšej neoverenej informácie priamo z USA zaznamenali ďalší teroristický útok priamo v Pittsburghu. Obviously, we are in the middle of an extraordinary catastrophe that started at about 8:45 Eastern Time here in New York when one plane crashed into one of the towers of the World Trade Center. About a half an hour after that, as people were converging, as fire and police and rescue teams were converging on the scene, podľa amerických televíznych staníc prvý stroj, jednalo sa zrejme o dopravné lietadlo typu Boeing, narazilo krátko pred 9:00 do jednej z budov Svetového obchodného centra. Druhé lietadlo narazilo v rozpätí 18 minút, čiže hovoríme o americkom čase, hovoríme o 9:00 hodine ráno amerického času. Práve pozeráme zábery, ktoré boli nakrútené krátko po náraze jedného z lietadiel do budovy. A krátko po tomto náraze prvá budova Svetového obchodného centra spadla. Takže budeme končiť. Pozrite si nás opäť o 17:20 s aktuálnymi informáciami. One of the Trade Center towers. About a half an hour after that, perhaps a little bit longer. Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom dni. Ako sme vás už informovali, Spojené štáty americké dnes čelia masívnemu teroristickému útoku. Dve dopravné lietadlá krátko po sebe narazili do Svetového obchodného centra v New Yorku. Obe veže obchodného centra začali po útoku horieť a zrútili sa. Z horiacich budov vyskakovali a padali ľudia. Útoky viedli k masovej evakuácii obyvateľstva v New Yorku a vo Washingtone. Tisíce ľudí utrpeli zranenia, počet mŕtvych zatiaľ nie je možné odhadnúť. V budove Svetového obchodného centra v New Yorku pracovalo približne 50 000 ľudí.
Obe lietadlá, ktoré dnes narazili do Svetového obchodného centra, boli unesené v Bostone. Americký federálny úrad pre letectvo presmeroval všetky lety smerujúce do Spojených štátov na letiská v Kanade. Ešte predtým zrušil všetky vnútroštátne lety a uzavrel všetky letiská v Spojených štátoch s tým, že lietadlá, ktoré sú ešte vo vzduchu, musia pristáť na najbližšom letisku. Séria teroristických útokov pokračovala v Pentagone, kde vypukol požiar. Požiar zapríčinila bomba. Časť budovy sa zrútila. Podľa televízie CNN horí aj Kapitol, sídlo amerického kongresu. Záchranári už evakuovali západné krídlo Bieleho domu, ministerstvo vnútra, ministerstvo financií a ministerstvo zahraničných vecí. V štáte Pensylvánia sa zrútilo veľké dopravné lietadlo, zrejme ide o Boeing 767. K teroristickému útoku sa prihlásila palestínska skupina Demokratický front pre oslobodenie Palestíny, ale jej vysoký predstaviteľ akúkoľvek spojitosť s dnešnými udalosťami poprel. Palestínsky líder Jasir Arafat útoky odsúdil. Izrael evakuoval takmer všetok personál svojich zastupiteľských úradov v Spojených štátoch. Samotné Spojené štáty sprísňujú bezpečnostné opatrenia na svojich zastupiteľských úradoch takmer na celom svete vrátane evakuácie. Bezpečnostné opatrenia sprísňujú aj v Nemecku a v Británii. V pohotovosti sú teda aj ostatné štáty. Napríklad najvyšší londýnsky mrakodrap Canary Wharf je evakuovaný, podobne aj londýnska burza. Údajne sa uvažuje aj o zastavení leteckej dopravy nad Veľkou Britániou. O ďalšom vývoji v Spojených štátoch a vlastne na celom svete vás budeme informovať o 17. hodine 36. minúte. Mám. Pripravené mimoriadne spravodajstvo televízie Markíza. Šokujúce udalosti otriasli dnes Spojenými štátmi. Terčom série teroristických útokov sa stali kľúčové strategické body vlády USA, Svetové obchodné centrum v New Yorku a ministerstvo obrany Pentagon vo Washingtone. Dve dopravné lietadlá krátko po sebe narazili do Svetového obchodného centra. Po následných 4 explóziách sa obidve výškové budovy zrútili. Z horiacich budov vyskakovali a padali ľudia. Útoky viedli k masovej evakuácii obyvateľstva v New Yorku a Washingtone. Tisíce ľudí utrpelo zranenia, počet mŕtvych zatiaľ nie je možné odhadnúť. V budove Svetového obchodného centra pracovalo približne 50 000 ľudí. Nad Washingtonom hliadkujú po teroristických útokoch bojové letecké lietadlá amerického letectva. V uliciach vládne panika a stovky ľudí sa v strachu pred ďalšími možnými útokmi snažia nájsť bezpečie v podzemných staniciach metra. Turistov z okolia Bieleho domu, ktorí tiež evakuovali, odviezli policajné hliadky. Starosta mesta New York nariadil evakuáciu celého dolného Manhattanu, štvrte známej množstvom mrakodrapov a výškových budov, v ktorých sídlia strategické korporácie a spoločnosti. Obe lietadlá, ktoré dnes narazili do Svetového obchodného centra, boli unesené v Bostone. Americký federálny úrad pre letectvo presmeroval všetky lety do USA na letiská v Kanade. Ešte predtým zrušil všetky vnútroštátne lety a uzavrel všetky letiská v USA s tým, že lietadlá, ktoré sú ešte vo vzduchu, musia pristáť na najbližšom letisku. Séria teroristických útokov pokračovala v Pentagone, kde vypukol požiar. Požiar zapričinila bomba. Časť budovy sa zrútila. Podľa CNN horí aj Kapitol, sídlo amerického kongresu. Záchranári už evakuovali ministerstvo vnútra, ministerstvo financií a zahraničných vecí. V štáte Pensylvánia sa zrútilo ďalšie veľké dopravné lietadlo, údajne Boeing 767. K teroristickému útoku sa prihlásila palestínska skupina Demokratický front pre oslobodenie Palestíny, ale jej vysoký predstaviteľ akúkoľvek spojitosť s dnešnými udalosťami poprel. Palestínsky líder Jasir Arafat útoky odsúdil. Izrael evakuoval takmer všetok personál svojich zastupiteľských úradov v USA. Spojené štáty sprísňujú bezpečnostné opatrenia na svojich zastupiteľských úradoch vo svete vrátane evakuácie. V niektorých krajinách začala evakuácia. Bezpečnostné opatrenia sprísňuje aj Nemecko a Británia. V pohotovosti sú aj ostatné štáty. Najvyšší londýnsky mrakodrap je evakuovaný, podobne aj londýnska burza. Údajne sa uvažuje aj o zastavení leteckej dopravy nad Britániou. Podľa najnovších informácií evakuovali už aj sídlo NATO v Bruseli. Islamský radikál Bin Ladin sa pred 3 týždňami vyhrážal, že on a jeho stúpenci zaútočia na záujmy Spojených štátov. Vyhlásil to dnes arabský novinár, ktorý bol s Bin Ladinom v styku. O ďalšom vývoji vás budeme informovať o 18:30 minúte. Zostaňte s Markízou. '
výplaty, sociálne dávky a dôchodky na účtoch klientov Devín banky by sa mali začať vyplácať tento týždeň. Odborári a zamestnávateľia nesúhlasia so zvyšovaním cien plynu. Dnes večer s Anetou Paríškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnešné televízne noviny začíname šokujúcou správou. Spojené štáty americké sa stali terčom najväčšieho teroristického útoku v svetovej histórii. Teroristi navigovali unesené dopravné lietadlá na Svetové obchodné centrum v New Yorku a na budovu Pentagónu vo Washingtone. Ďalší Boeing 767 sa zrútil neďaleko Pittsburghu. Pred ministerstvom zahraničných vecí zas explodovala bomba. Všetko sa začalo pred 9 hodinou ráno newyorského času, keď do jednej z budov Svetového obchodného centra narazilo lietadlo. Vo chvíli, keď na miesto dorazili prví záchranári, asi o 18 minút, narazilo do Svetového obchodného centra ďalšie lietadlo. Po následných 4 explóziách sa obidve výškové budovy zrútili. Z horiacich budov vyskakovali a padali ľudia. Tisíce osôb utrpeli zranenia. Počet mŕtvych zatiaľ nie je možné odhadnúť. Starosta New Yorku Rudolph Giuliani povedal, že atentáty si vyžiadali obrovský počet obetí. V budove Svetového obchodného centra pracovalo približne 50 000 ľudí. Na Manhattane pracuje v súčasnosti okolo 10 000 záchranárov. Starosta New Yorku nariadil evakuáciu celého dolného Manhattanu, štvrte známej množstvom mrakodrapov a výškových budov, v ktorých sídlia strategické korporácie a spoločnosti. Obe lietadlá, ktoré narazili do Svetového obchodného centra, boli unesené z Bostonu. Na ich palubách sa nachádzalo 156 osôb. Spolu bolo dnes unesených 9 lietadiel. Séria teroristických útokov pokračovala vo Washingtone. Do budovy ministerstva obrany Pentagónu narazilo ďalšie lietadlo. Časť Pentagónu sa zrútila. Následne na to vybuchla pred budovou bomba. Všetky vládne budovy vo Washingtone boli okamžite evakuované, prednostne Biely dom, Kongres a ministerstvá. Nad Washingtonom hliadkujú bojové lietadlá a v uliciach vládne panika. Stovky ľudí sa v strachu pred ďalšími možnými útokmi snažia nájsť bezpečie v metre. V okolí 100 kilometrov od Pittsburghu sa zrútili 2 lietadlá. Neskôr evakuovali aj medzinárodné letisko v Los Angeles. Organizátori atentátov sú zatiaľ neznámi. Podozriví sú moslimskí fundamentalisti najmä z okolia Usamu bin Ladína. Hoci sa pred 3 týždňami tento najhľadanejší terorista vyhrážal masívnymi útokmi proti Spojeným štátom, zatiaľ ide iba o dohady. Americký prezident George Bush označil dnešné udalosti za národnú tragédiu. Prisľúbil úplné vyšetrenie útokov a chytenie páchateľov. Spojené štáty sprísnili bezpečnostné opatrenia na svojich zastupiteľských úradoch vo svete. V niektorých krajinách sa začala evakuácia. Uzavretá je aj americko-mexická a americko-kanadská hranica. Zatiaľ nie je jasné, či americké bezpečnostné služby majú informácie, že páchatelia unikli zo Spojených štátov. Ak to bude nevyhnutné, v Atlante sú pripravené tímy na boj s bioterorizmom. Bezpečnostné opatrenia sprísňujú aj ďalšie štáty. Izrael evakuoval všetky svoje misie vo svete. Podobne evakuovali aj sídlo Severoatlantickej aliancie v Bruseli. V centrále zostal iba nevyhnutný personál. Na dnešné udalosti reaguje celý svet. Palestínčania na západnom brehu Jordánu a v Jeruzaleme oslavujú. Dnešné udalosti vnímajú ako odvetu Spojeným štátom za podporu Izraela. Jeden z oslavujúcich Palestínčanov vyhlásil: toto je božská odveta za americkú politiku. Ostatné krajiny vyjadrujú zdesenie. Do Spojených štátov prúdia tisíce sústrastí. Autentické informácie priamo z Washingtonu nám telefonicky poskytol Juraj Droba. V Washingtone je úplná panika, zatvorili sa všetky federálne budovy, všetky veci, ktoré súvisia nejak s vládou, tak sú evakuované a väčšina kancelárskych budov sa takisto zatvára a posielajú ľudí domov. Ulice sú úplne preplnené, metro nejazdí a celkovo je tu obrovský kolaps a panika celého mesta. Vo Washingtone bol jeden z tých leteckých útokov mierený na budovu Pentagonu, čo sa považovalo za najbezpečnejšiu budovu v Amerike. Tam je teraz obrovský šok. Odhady doposiaľ nikto nevyjadroval, dokonca ani experti na terorizmus ešte nedokázali povedať, koľko obetí, ale hovorí sa o tisícoch ľudí, ktorí sú zranení. V jednej z nemocníc washingtonských je údajne celý rad nosidiel so zranenými, čakajú na pohotovosti, aby sa dostali na ošetrenie. George W. Bush označil tento útok za bezprecedentný teroristický útok namierený proti Spojeným štátom americkým a
a vláde. Hovorí sa otvorene o tom, že takýto teroristický akt by boli schopné zorganizovať maximálne 3 svetové teroristické organizácie, nikto ďalší. Predbežne vylúčili z toho medellínsky kolumbijský kartel drogový a všetky prsty smerujú smerom na Bin Laden alebo na niektorú ďalšiu militantnú, buď palestínsku alebo inú arabskú celosvetovú organizáciu. Prezident Rudolf Schuster so zdesením a hlbokým zármutkom prijal správy o teroristických útokoch a ich katastrofálnych následkoch vo viacerých mestách Spojených štátov amerických. Tento akt násilia jednoznačne odsudil.